Práca diabla je precízna a zvrátená. Vzal jej pľúca a som si istý, že pritom bola naživé. Zlo, ktoré si vychutnáva svoje obete, náš kanibál miluje ženy. A génius, ktorý ho musí odhaliť. Crawford vravel, že vám to znetvormi ide. Mads Mikkelsen a Lawrence Fishburne v seriálovej lahôdke Hannibal v nedeľu o 22:30 na WAU.